Znovu sme tu, lebo Pavel hneď, keď som vypol kameru pred chvíľou, tak začal chcel niečo pridať k tomu, spojitosť mariánskeho kňazského hnutia s Fatimou. Tak aby som nehovoril iba ja o Fatime, lebo mám tam na internete asi 2 alebo 3 tieto o Fatime, vieš? Zatiaľ teda. Takže keby si ty čo povedal o tej Fatime, aby to bolo aj z druhých úst, ako to kto si iný vidia, chápe. Tak ako z môjho pohľadu, celé mariánske kňazské hnutie považujem ako za pokračovanie alebo rozvinutie Fatimy na daný rok. Hej? Aj keď sa nám to možno že nezdá, že udalosti z roku 1917 a roku 1973 nesúvisia, ale je tam aj zvláštna súvislosť. Sám Don Gobi toto vnúknutie dostal vo Fatime, keď bol na puti v roku 72, 8. maja. Tam pocítil vlastne, teda prvýkrát počul ten hlas a preto, lebo plakal nad krízou viery mnohých spolubratov. Isté, že mu to bolo nejakým spôsobom vnúknuté, že vôbec tieto veci videl. A Panna Mária ho práve preto oslovila, aby mu dala nádej, že vlastne táto udalosť ešte nie je vyplnená, ako si mnohí mysleli, tým, že prebehla prvá, druhá svetová vojna, že sme neobstali v tej skúške, lebo sme nezasvetili Rusko v nepoškodenom srdcu Panny Márie, ale tieto udalosti sú ešte len pred nami. Čiže ja považujem mariánske kňazské hnutie, vôbec, že vzniklo, ako hnutie nevyhnutné na obnovu kňazov, ktorí tvoria kostru cirkvi a má nejakú zverenú úlohu, ktorá ešte nie je vyplnená. Z môjho pohľadu. Samozrejme sú k nemu prizvaní aj laici, ale dôležití sú tam kňazi. Hoci tu nám otec Irene hovoril, že je práve problém toho, že mnohí kňazi od toho bočia a je málo kňazov, ktorí to príjmajú. Prečo je to tak? Je to tajomstvo, toto neviem vysvetliť. Ale niečo v tom bude, že my, laici, sme povinní sa modliť práve za tých kňazov, lebo cirkev vnútorne istým spôsobom súvisí. A väčšinou z rodín vychádzajú noví adepti na kňazstvo. Čiže keď sú rodiny rozvratené, a sama Panna Mária nám hovorí, modlite sa predovšetkým v rodinách večeradla, tak v tých rodinách sa formujú už noví kňazi. A nová, by som povedal, nová skupina kňazov, o ktorej už predtým kedysi predpovedal svätý Grínom z Montfortu, ktorý bol aj jedným z obľúbených svetcov Jana Pavla II, svätého otca teraz vyhláseného. Takže v tomto ja vidím najdôležitejšie, možno sa vám to zdá príliš prehnané, ale najdôležitejšie zhnutí v cirkvi katolíckej. No ja si to tiež myslím, že mariánske kňazské hnutie, z jednej strany samotná Panna Mária, myslím, hovorí, že bude to veľmi malá skupina, málo kto ju pochopí, ale je to najdôležitejšia skupina. A tak naozaj mariánske kňazské hnutie, ja osobne, priznám sa, že to som to zanedbal osobne, hoci som mariánsky, alebo jak mám povedať, aj fatimský. Aj fatimský, ja som plne za Pannu Máriu, veď to Pán Boh ju dal na to miesto, kde je, keby o to išlo. Ona sa tam sama nedala. No ale ešte o tej Fatime hovorí, tá spojitosť mariánskeho kňazského hnutia s Fatimou, lebo to je tá myšlienka pre tento kúsok filmu. No, chce si niečo povedať. Tak ty povedz, jak vidíš to zasvetenie Ruska. Bolo, nebolo, lebo o tom sú strašné polemiky. Áno, ako z môjho pohľadu Panna Mária dala jasné podmienky podľa posolstva, ktoré reprodukovala Lucia, že čo musí urobiť Svätý Otec a hierarchia na to, aby boli splnené podmienky, aby to zasvetenie platilo. Tak z môjho pohľadu sa táto vec neuskutočnila. V prvej výzve v roku 1929, keď bol vtedajší pápež vyzvaný, pokiaľ ja mám informácie, sa toto zasvetenie s vysloveným spomenutím Ruska neudialo. Niečo o tom sme sa už bavili s otcom a spomínal, že vtedy boli najhodnejšie podmienky. Prečo? Možno že by ste... To som čítal iba, neviem teraz. Asi ešte nebol rozrastený tak ten bolševizmus alebo ten vplyv toho... Prečo som čítal takú myšlienku, že v tom čase, keď to Panna Mária prosila v roku 1929, keď sa zjavila v Tui, že vtedy boli vo svete také najpriaznivejšie podmienky, keď sa to najľahšie dalo teda urobiť. Ja by som ešte takú myšlienku k tomu povedal, tá spojitosť medzi laikmi a kňazmi, čo sa týka zasvetenia. Lebo mňa zaujala vo Fatime v tej žiadosti
že sú tam dve žiadosti. Jedna je tie Fatimské soboty a druhá je, že príde a budem žiadať zasvetenie Ruska. A medzi tými dvomi ja vidím obrovskú spojitosť, lebo na to, aby to pápež urobil, potrebuje milosť. Na všetko potrebujeme milosť Božiu. Čokoľvek smeruje k večnosti, potrebujeme milosť Božiu. A pápež, aby zasvetil to, potrebuje milosť Božiu na to. Hej? Máme svätého Jana Pavla Veľkého, ktorý je mariánsky, srdcom i dušou. A predsa ako si sa to za jeho pontifikátu nestalo. Lebo proste je tu spojitosť s tým, aby sa aj ľudia obrátili a vymodlili tú milosť. Ja to aspoň tak vidím. Čiže Panna Mária žiadala Fatimské soboty a to sú dve veci spojené. Ja to vidím teda, keď sa ľud tiež obráti a sa začne viac modliť, tak aj to zasvetenie Ruska príde. Ono 100% príde, lebo Panna Mária to prisľúbila. Takže asi toľko, nie čo ešte k tomu by si chcel povedať? Tomu by som chcel povedať, ak si narážal na pontifikát Jana Pavla II. Modrá kniha vždycky reagovala vtedy dosť na tú situáciu. Čo urobil Svätý Otec, Panna Mária buď povedala dopredu, ale okomentovala to neskôr, pozitívne samozrejme, Domnul Gobimu. A si spomínam na posolstvo, v ktorom hovorí, že veľmi oceňujem pokus môjho najmilšieho syna Jana Pavla II. O to, že zasvetil svet môjmu nepoškodenému srdcu. Neboli tam splnené podmienky v tom, že nebolo spomenuté Rusko a nepripojili sa všetci biskupy sveta, pokiaľ ja viem. Čiže vlastne preto to nazvala aj ona pokus. A na konci hovorí, k tomu dojde bezprostredne pred vypuknutím nepríjemných udalostí. Pred krvi prelievaním, tak je tam napísané. Čiže vlastne to zasvetenie bude, ale už bude neskoro v pomere z toho, ako mohlo byť v čase mieru a budú z toho veľké obete. Ja som to tak pochopil. Ale ten mier príde. Z toho príde. Áno. Takže vlastne... Keď k tomu môžeme ešte pridať, čiže si pekne spojil vlastne to, čo hovoríš, to posolstvo, ktoré si spomínal z Modrej knihy, ktoré Panna Mária hovorí cez Don Gobiho, to je z 25. marca 1984, kedy údajne, neviem prečo, tak sa to hovorí, toto oficiálne vyhlásilo, že vtedy sa vraj zasvetilo Rusko už konečne. Hej? Čiže to je presne z tohto dňa. A tam Panna Mária pekne hovorí, keď to napríklad čítaš, tak sa také trochu to zdá byť také, jak domotané. Ale mne to prípada veľmi jasné. Hej? Lebo na počiatku Panna Mária oceňuje ten hrdinský čin, ktorý pápež svätý Jan Pavol Veľký urobil, hej? Lebo sa pokúsil, urobil určité zasvetenie, sa stalo, hej? Čiže i toto zasvetenie Panna Mária s láskou prijíma a cez toto zasvetenie tiež veľké milosti prídu na svet. Ale keďže nešlo podľa podmienok, ale hneď tam za tým píše, že určité okolnosti mu nedovolili ešte urobiť to, čo v plnosti má byť, hej? A on to urobí tesne pred krvi prelievaním. Či on, ale urobí to Svätý Otec. Pápež teda, pardon, pápež, áno. To urobí tesne pred, hej? Čiže aj z týchto slov vidno, že sa to ešte nestalo. A okrem toho Modrá kniha ešte na dvoch miestach hovorí pri ktorom? 1987, myslím, pri 70. výročí. A myslím, v tom roku sa mi zdá, to hovorí, že Rusko nebolo zasvetené, že ho treba zasvetiť. V tom roku sa mi zdá, to hovorí aj v Kanade. A v Kanade je otec Gruner, ktorý veľmi šíri Fatimu. On je taký hlavný misionár, ktorý bubnuje a prosí, aby sa teda mobilizuje, aby sa to zasvetenie urobil. Čiže na 3 miestach minimálne Modrá kniha hovorí, že to zasvetenie ešte nebolo. A raz keď som bol v Kanade, tam sme debatovali o tom, jak teraz debatujeme. A jedna pani mi hovorí, všetko sa mi páči na tej Modrej knihe, len to sa mi nepáči, že tam sa píše, že ešte nebolo zasvetené Rusko. Čiže si to všimol aj laik a potvrdzuje to, čo hovoríme. Áno, no. Čiže, ale mnohí aj tu na Slovensku čítajú Modrú knihu a hovoria, že Rusko už bolo zasvetené. No, mne je jasné, že nebolo, hej. Úplne jasné.
Pretože Panna Mária predsa vie, čo hovorí. Panna Mária povedala Rusko, nie Sovietský zväz, ani nie Francúzsko. No a už je zase Rusko. Medzi tým. No, a už je zase Rusko. No, takže, a povedala so všetkými biskupmi. A k tomu sa ešte vrátime, aj pri iných týchto. Ale ešte jednu myšlenku som tu mal, ako si mi trošku vypadlo. Hej, už viem čo. Tak teraz som dostal takú otázku, ale ešte som nestihol spracovať, teda urobiť také video, jak teraz tu robíme, že a čo pán biskup Hnilica, ktorý bol v Ríme, on bol v Ríme teda, ale bol v Rusku, v Moskve, kde zasvetil na Červenom námestí. No, takže ako, takto vyznieva, ako keby, že už bolo zasvetené. Hej. Ale k tomu v druhom príhovore mám úmysel to urobiť, dúfam, že mi to Pán Boh čoskoro dá urobiť. Tak zatiaľ toľko. Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen.